je moja sesternica. Tak tu stojí. Ha? Ideme futbal? Dobre. Ešte raz? Tá je mäkká. Tá je mäkká, táto je tvrdšia. No dobre. My natáčame, hej, to nevadí? Dobre. Daj pozor na telefón. Dobre, dobre. Hráme futbal s ním. Neviem, či vidí. Ale s ním hráme. Ja už sa potím, ale fakt no. Nie! Daj pozor! Nie! Nie! Bože, on tak počkaj. Čo ja? Stop! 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 Neznám šlapky. Ježiš, zase ma to pichlo. Jaj! Ja som vám tiež. Neboli stále toto. Dawaj, pozor! Gól! Druhý môžeš dať rýchle! Druhý! Uteká. Slej, počkaj, stoj. Čakaj, prosím, hej. Áno, musí. Takže ja budem stále toto. Ty do brucha. Smok. Chceš hrať? Chceš hrať? Ja nechcem. Nechcem tiež. Povieme, že už ideme iba natáčať, okej? Miško, ideme iba natáčať, okej? Nemôžeme. A dáme to na YouTube, no? No, môžeme. Môžeme dať na YouTube. Dokiaľ budeme natáčať. Nechceš, že skoro... Som chcela, aby si išla ako nás spať, ale to nie je škola. To je hrozné, že... Možno sobotu. Možno sobotu. V sobotu určite, hej. Lebo nebude škola. No. Nie. Ideš s nami natáčať? Ideš s nami natáčať na YouTube? Ale veď, ja ti to môžem potom poslať. Nie? A ja ho ináč mám zakázom. Prečo? Ja by som to nechcela mať zakázaný mobil. Ja som to už mala iba dvakrát. WhatsApp. My ideme tam, nie? Nie, mňa boli stále toto, ja nemôžem. Za chvíľu prídeme. Áno, za chvíľku. Počkaj, zoberiem to chytie. No, zober. A ty ma za to
Ne, ja nechcem. Nič. Pojeme sem na to. Nie, tam je slnko, poďme tam. Aj tam je slnko, ja idem do lesika. To mi pomôže. Ja natáčam, aj mám loptu, pána. Nemôžeš to iba takto chytiť. Tak viem. No pretože sme si chceli aspoň my dve zahrať. Nič len, no lebo neviem prečo. To musím našiel. Mám ti loptu. Uvidíš. Za 5 minút. Nie, Chris, mama to nebude po nočnej. Tvoja mama. Nie moja mama. Starka. Ale fakt. Starka. Mohli sme si zobrať deku. A sem musí tak láhnuť. Alebo na slnko. A? Dobre. Idem. Budem to kopať. Lebo flašku ty nebudeš niesť, lebo už vidím, že praskne. Alebo na štúpel padne a to vybuchne. Ale dobre. Dúfam, že toto nie sú lúpkové. Ja idem ešte raz natáčať. Pretože s tých chlapcom to bolo hrozné. Ahojte ľudia, dneska idem natáčať s sestrou. Ona už natáča, že tam je môj Kamarát. spolužiak. No. A on sa jej nepáčil, lebo do nás to Tak je. A mňa to nevadí, ja som zvyknutá, a on to nerobí.